Tento človek vás prezentuje, to je dobrý content. Ste to asi prepálili tými sériami, že vám to leze na mozog. Čo? Proč radí niekto, kto je tučný a nemá ani svaly? A slečna mi odpísala forma na babovku, ináč na tom som sa extrémne zasmial. To sa ujebávam doteraz. Rozbehla sa extrémna lavina hate komentárov na mojom poslednom príspevku na Instagrame a jednalo sa o tento príspevok. Koľko si myslíš, že potrebujem pracovných sérií, aby som dosiahol túto formu? Reálne 1, maximálne 2. Nikomu netvrdím, že tak má ísť. Ja tam tvrdím, že mne to funguje. Netvrdím tam, že to je 1 týždenne séria, jak sa tam niektorí v komentároch mysleli. Ja iba ukazujem, čo mne funguje. Ja nie si v pozícii dávať rady, work harder. Teraz by rástol, aj keby cvičil raz do týždňa. To není pravda, ja už cvičím roky, už to tak nefunguje. Nemám takú dobrú genetiku, aby to tak u mňa bolo, bohužiaľ. Seba reflexia 0. OK, a v akej pozícii si myslíš, že práve som, že cvičím pol roka a dosiahol som tejto formy? Bohužiaľ, nemám dobrú genetiku, stravu mám veľmi dobre postraženú, tréningy mám veľmi dobre rozložené, takže týmto není. Nejde o to byť veľký, 120 kg, najmä tomu možno na nejakých látkach, aj keby ne, proste 100 kg naturál, obrovský, a že potom môžeš dávať rady. Ja už som počul, videl naživo veľa ľudí, čo mali presne 100-120 kg na látkach bez látok, to je úplne jedno. Nevedeli o tom cvičení moc, nevedeli o suplementácii klasickej moc vitamínov a podobne. Veľký sa nerovná, že vieš. To by som ako prvé uviedol na pravú mieru. Na takovou formu nemusím delať vôbec nic. Ty vole, videl ses? To mi hovorí pán Danek Nahodil, čo vyzerá následovne. Z prvého pohľadu vidíme, že to nejaký 1-2 maximálne prvý mesiac. Akože, keby to je 1-2 za týždeň, je to extrémne málo. S tým súhlasím. Na tom kvázi asi porastie, jak vraví, iba človek, čo tam je prvý, druhý, tretí mesiac, ale aj tak by som tam zaradil viac sérií. Treba mysel série mluvení o tom, co cvičí. No to bolo myslené na tú jednu partiu. Má smysl psať koment? Kamo, už si ho napsal. A prečo mi tam píšu sami Češi? To je ako docela sranda, že Češi sú to asi najviac toxickí zo všetkých. Aby dosiahol takové formy, co je na videu, stačí chodiť do hospody. Kamo, v hospode ti porastie tak pupek maximálne. Ak tam budeš dvíhať 10 litrové sudy, piva, či 20, či koľko sú tie litrové, tak áno, porastieš. Úplne krásne. Ja som tam iba uviedol, čo nefunguje, a uviedol som, že všetci, čo tvrdia, že treba 5 sérií na každý cvik, niektorí chodia 9 sérií reálne, tak není to potrebné. To je celé. Nikomu to nevnúcujem. Možno si to scrollo ďalej, na čo si to potom pozeral, keď to očividne není pre teba. Akú formu for real, bro žije v editu. Kamo, to je pravda, že žije v edite. Ja som v edite niekedy viac času než vonku. Jako nemôžu si pomôcť, proste bro, netoč ešte o tom, jak dosáhnu formu, když tá forma není. Nerád to říkam, ale proste to muselo byť vážne. Je to pre mňa forma. Pre mňa toto je životná najlepšia forma, akú som kedy dosiahol. Ja som začínal v 15, keď som mal 50 kg, teraz mám 71 cca kg, dvíham obrovské váhy na svoju váhu, aspoň v mojom ponímaní. 45 kg jednoručky som dvíhal na tlaky, na cecky, 30 na ramena dávam jednoručky, pričom to vôbec necvičím, napríklad tie jednoručky, a 80 kg som dával na kladku, 70 kg suchotinu, akože docela v pohode si myslím, takže ja som s tým veľmi spokojný. Cvičoval som 4-3x12, není to zlé, ale urobil som na tom nejaké výsledky, ale väčšie výsledky mne pomohlo spraviť na jednej sérii, na danom cviku, ako je kladka, jedna pracovná séria, predtým rozohrievacie. Príťahy nejaké na chrbát, zase jedna pracovná, predtým rozohrievacie. Vďaka tomuto spôsobu som aj schopný lepšie to zaregenerovať a tým pádom môžem častejšie odcvičiť tú danú partiu. Nepichol si zrúsťak omylem do kabelky, ale možno som sa spletl a pojem forma opravdu znamená schopnosť dojít do fitka. Ja tam žiadnu formu nevidím, odporúčam ísť 6x15, Final Boss Ragebaitu. Sami Češi toto, ako Češi, vy ste strašne toxic. Už som na to robil predtým video a furt si ja tým stojím, že asi to není iba o Sibiržanovi, ale vás je tak veľa, čo? Je moc brzo ukazovať svoju formu ako príklad, bro. Neříkam, že nemáš pravdu. Ako som už povedal, není o tom, že si veľký a vtedy ideš radiť, lebo nie vždy to znamená, že hovoríš pravdu. A hlavne, keď teraz nemám ukázať formu, tak kedy? Za 5 rokov, keď budem mať 100 kg, vtedy budete všetci spokojní, budete písať: máš pravdu, si veľký, veríme ti. Ja som už toľkokrát videl, že všetci tí kulturisti, obrovskí, slovensko-českí, takto dávali von tiež niečo takto o forme a strašné hejty tam dali. Kým nie ste proste Mr. Olympia, tak vás budú hejtiť, aj tak vás asi budú ďalej hejtiť, aj keď vyhráte Olympiu, že máte zlé nohy a nemali ste to vyhrať. Forma na babovku, ináč na tom som sa extrémne zasmial, to sa ujebávam doteraz. Ja mám väčšiu formu. Tereska užíva tesťák, či kvôli čomu má takú formu? Že nevyzerá zle,
Ale zase to zbytočný iba hejt od nej. Forma maminky po porodu. Tento pánko ma tu hejtí, že mám formu jak po porode. Jak to napísal? Forma maminky po porodu. Tento typek mi bude hovoriť. Náš 18, není tá forma zlá, ale trošku sebareflexie a bude to v pohode. Ja už sa venujem dokopy cvičeniu aj so všetkými polročnými pauzami cca 7 rokov. Takže pohode. Ja som robil extrémnu tú chybu, že na začiatku prvé roky, jak bola tá Grznarová ešte éra, sa hovorilo, že rátať si kalórie je úplná blbosť a podobne, tak ja som si ich dlho bohužiaľ nerátal, až kým som nedošiel k trénerovi. Takže akože extrémne veľa svalov som bohužiaľ nenabral, čo som mohol nabrať, ale vedomosti furt išli akože. Furt som sa vzdelával v oblasti výživy, oblasti tréningov, techniky, takže kamo to není o tom. Na sypke sa ti to ľahko hovorí. Tak najprv ma tam hejtia, že vyzerám jak suchá babovka a teraz mi hovorí typek, že sypem. Na takovou formu to nemusím dělat vůbec nic. Ty vole, viděl ses? Áno, to už som komentoval, to od neho druhý komentár. On musí byť veľmi zo seba smutný. Necho ať je spokojený, tohle je content. A ty mu ti pomáš. Díky za pomoc, kámo, cením. Ja vím, ale stejne sa musel. Chcel si sa opustiť u chalana na videa, kde hovorí o cvičení, aby si napísal komentár, keďže svoj život máš dostatočne smutný na to. Písal takéto komentáre, porad 2. Jakou formu. Češi, kľudnite sa, nebuďte toxi. Choďte sa dobre najesť, dajte si tréning, dajte si jednu sériu a bude dobre. Ste to asi prepálili tými sériami, že vám to leze na mozog. Čo? Proč radí niekto, kto je tučný a nemá ani svaly? Ja som tučný, mám 70 kg, nemôžem byť tučný, mám 175 cm cca, rečbe 10-10. To teraz každý, čo začne cvičiť, rozdáva rady, ale chválim, aspoň nemá chrániť na zuby. Kokos, ináč to je pravda, ja som videl toľko ľudí, čo cvičilo s chráničom na zuby, keď cvičili, z jakého dôvodu, pričom je to dobré vtedy, keď ideš 300 kg na mŕtvolu alebo nejakú extrémnu váhu, ale ako nemá to ináč význam, keď ideš z hyby. Tí dve série ale musí vypadať tak, že u toho chcípneš na videu, vypadá, že si to užívaš. Kde si to užíval? Čiže potrebujem pracovných sérií, aby som dosiahol túto formu. Reálne je mi vidno tvár hlavne. Maximálne 2. Tu, kúsok. Hodím upper and lower. Tu jedine. Čo sa to snažím ešte vytlačiť, lebo to je ťažké, ak funguje mi to. Sú tam nejakých 50-54 kg naložených. Keď som sa narodil, som mal lepšie telo. Kamo, nauč sa gramatiku a potom ma môžeš hejtiť. Filip Václav. Prečo všichni to ďalej blbé. Ja neverím, že to má každý teraz robiť. Ja hovorím, že mne to funguje, ale není pravidlom, že musíte 4x12. Ďalej tu máme takú tiež zaujímavosť. Myslím si, že posledný rok sa rozsypalo vrece s pseudotrénermi, ktorí si kradnú navzájom informácie, ako stačí jedna pracovná séria a podobne. Na základe tohto videa hodnotil, že ja tomu nerozumiem. Čo stačí jedna séria, vidno, že ty tomu, pane, nerozumieš, pán Petr Pepec. Typkina tam napísal, súhlasím a potom pozrieme na športovcov, čo súťažia a keby mali jednu pracovnú sériu týždenne, nikde nie súhlasím. No to sa spýtal, kde presne som povedal, že jedna týždenne stačí a slečna mi odpísala, nehovorím o tebe, ale koľko takýchto videí som už videla. Takže pani sa podľa mňa, alebo teda slečna sa ojebala, trenérka Charlotte už sa snažila sa zachrániť a opraviť sa. Lebo nikde som tam nenapísal, či to je jedna za týždeň, jedna za deň, dve za deň alebo koľko. Prepáč, ale tvoja forma vyzerá presne tak ako tvoj tréning. Obraz dnešnej ego mládeže. Pán Sarmatap z nejakého fejkového profilu. Kamo, ty rastieš, bo máš 14 do boha. A kde si ty v sebe našiel toľko odvahy, aby si to učil tako? Si fako. Tu ľudia cvičia co roky, dekady a ty tu majster sveta ideš učiť tako. Koho som ja učil? Ja som tam iba riešil dogmu, ktorá je furt stanovená, že musíš cvičiť 4 série, lebo aktivuješ málo motorických jednotiek. No a tento pán je asi sponzorovaný Team Optimized a dáva takéto vyjadrenia. Team Optimized vám príde v pohode, že človek, ktorý vás prezentuje, sa takto vyjadruje? Je toto akože v pohode? Je vám normálne, že tento človek vás prezentuje a takto sa vyjadruje ko chalanom, mladým chalanom, ktorí cvičia, snažia sa niečo kvázi dosiahnuť, dvajú, dajme tomu tipy, čo im pomohlo, nikomu to nevnúcujú a vyjadruje sa takto iných. Akože to nie je moc dobrá prezentácia o vašej značke, akože nemám asi záujem ďalej už vás nejako extra sledovať. No, toto je dobrý content. Ja som nepovedal, že som najlepší na svete, kamo, ja ani nerobím trénera, takže nemôžete ma hodiť k ostatným trénerom, keďže zatiaľ trénera nerobím. Brácho, Lovru je asi najlepší spíš, ale jestli budeš točiť takový content, tak tomu deláš spíš ostudu než reklamu. Kamo, ale prečo si to myslíš? Ty nevieš, koľko som na tom nabral, alebo aké som mal na tom výsledky. Úžasný content. Sám si práve urobil ostudu. Máme tu jeden ďalší výkvet. Ty vieš reálne, aká je fyziológia a teória za tým.
Že prečo sa využíva volume high intensity blízko k zlyhaniu? Alebo tu opakuješ to, čo každých 50 kg nováčikov s chráničom spakuli teraz na Instagrame? Bez toho, aby si teraz túto odpoveď vygeneroval v AI, by si bol stratený. Nesnaž sa tu pousúvať o tom, keď na to ešte nemáš dostatočné vzdelanie a odcvičené roky. Vzdelávaj sa a pokračuj bez týchto videí. Takže my sme sa, pán Samuel, my sme sa bavili niekedy o cvičení, o intenzite a podobných intenzifikačných technikách. Nemyslím, že sa na toľko dobre poznáme, aby sme si to vedeli navzájom potvrdiť alebo vyvrátiť. Ja vidím všetko len formu iba nejakého vysnutého typka, čo vyzerá horšie ako túlavý pes. Si mať veľmi smutný život, že píše takéto komentáre. Sú tam ďalších XY komentárov, ale všetci sa už iba opakujú, nikto nepochopil pointu videa. Všetci sa chytili niečo, čo tam ani nebolo povedané. Čítajte s porozumením, Češkovia, nebuďte toxickí. Prípadne v úvodzovkách. Pre ďalší takýto rage bait ma nezabudnite sledovať. Nezabudnite na like, komentár a sledujte ma aj na YouTube, budú teraz vychádzať nové videá.